častice? O časticiach som už počula. Sú z prachu. Prach sa skladá z častíc. Prach? Myslím prach z vesmíru. Prach, čo je nasadané. Si o tom počula? Asi to spomínali učenci v škole. Múdry človek vie aj raz, že niektoré veci je dobré ignorovať. Témy, o ktorých sa nikdy nehovorí. Ale ja to neviem. Netušila si, preto ti odpúšťam. Ale už o tom nehovorí. Poď, drahá. A teraz odlož tú smiešnú kapsu. Nenábrať, keď nosíš v dome. Prosím, pani Čakerová. Mne sa páči. Ale nie. Odlož ju. Nepolám to. Ale ja nechcem. Ak ma neposlúchneš, pohádame sa a ja vyhrám. Okamžite to odlož. Je predsa absurdné nosiť na pleci kapsu, keď sedíš doma. Jordán je môj domov. A okrem iného skrát svojho démona. To je príliš divoký. Tak. Už som. Nenávidím ju. Ja nenávidím obe. Pozri. Špehujú nás. Čo od nás vlastne chcú? Prečo sme tu? Videla si to? Démon vyskočil pri zmienke o prachu. A to vlastne skrýva v tej izbe. Zistíme to. Komu píšeš? Píšeš, že ďakuješ za darčeky? Áno. Že ďakuješ veľmi pekne za veľa darčekov? Áno, no napíš každému. Na nikoho nezabudni. Teraz budem odoslať. Tak, odoslano. Napíš babke, detkovi, Martuške, Lauruške, Ujovi Danovi, všetkým, Katke, Dankovi, všetkým napíšeme. Čo to môže znamenať? A toto? Medzinárodná obecná rada. MOR. No daj. Podľa skratky MOR. Ťuk, ťuk, ďateľ, ťuk, ťuk. Edward. Párslov. Ťuk, ťuk, malý ďateľ. Oni majú len 12 rokov. No, nesmieš tak silno. A kde máš darčeky? Pozeraj si darčeky. A kde máš trojkolku? Kde máš ty trojkolku? Čo ty tam robíš? Ale jak prišli, nie? Toto, čo som im otvorila a všetci tak veľa darčekov, tak je to úplne. Je veľké. Chceš so mnou predsa ísť na sever? Kde je? Nevidíme. No dobre, už to odložíme. A ideme pozrieť na trojkolku. Áno. Čo ti tebe hračky a somariny kupovali, keď ty najlepšie máš počítač, nie? Taký notebook by sa ti zišiel. Oni cítia to, čo démoni, aj démoni to, čo ľudia. No. Otrhneš to. No, už si nervózny. Zaspievaj. La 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 la. La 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 la. Spievaj. La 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 la. Nezapni počítač, nezapni. No už si ho.
Kubo, nesmieš to robiť, čo zapol. Poď sem, poď pozrieť, ako máš trojkolku, poď. Poď pozrieť, ako máš trojkolku, poď.